We go from here to Slovakia to our colleague Romana Tabak, who is also a famous tennis player, if you don't know, by any coincidence. So, Ms. Tabak, the floor is yours. Príjemný dobrý deň všetkým zúčastneným. Aj tiež pozdravujem ľudí, ktorí nás sledujú online. Chcela som vystúpiť v anglickom jazyku, ale nakoľko som hrdá Slovenka a milujem svoj rodný jazyk, takže budem pokračovať v slovenčine. V prvom rade chcem povedať ako slobodná matka, športovkyňa, tenistka, ako politička, že ženy nie sú stvorené len na to, aby boli doma, starali sa o deti a o domácnosť. Zopakujem, ženy nie sú stvorené len na to, aby boli doma, starali sa o deti a o domácnosť. Je mi až clivo, že aj v 21. storočí musíme riešiť energetickú chudobu, kedy sa ženy, slobodné maminy, rozhodujú heat or eat, vykurovať alebo sa najesť. Pán Biedroň, súhlasím s vami, treba viac konať ako diskutovať, ale je neustále veľmi dôležité o tomto probléme hovoriť a podporovať ženy, povzbudzovať ich. Pre ženy je nevyhnutné, aby mali dostupné školenia, vzdelanie, šport, výhodné pracovné miesta pre matky. To je tak dôležité. Výhodné pracovné miesta pre matky. Pre Slovenskú republiku rovnosť žien a mužov a rovnosť príležitostí patrí medzi priority. Čo je veľmi dôležité v tejto energetickej kríze, je apelovanie na mier. End the war now. Táto vojna musí skončiť teraz. Táto vojna musí skončiť tento rok. Nikomu neprospieva ani žiadnej krajine. Na záver by som chcela povzbudiť všetky ženy, aby si verili, aby vedeli, že sú múdre, milé, dôležité. Nech žijú ženy a to najlepšie ešte len príde.